Au! Jawohl. Das ist die Bunsch? Das gehört den Vorhalten. Ja. Ich würde das nicht. Nein, aber. Keď by bol sneh a mali by ste osuplovať, tak sa môžete šmýkať, ale nie je sneh. Dobre, počkajte na sneh. Tu sa tam máme. No stávaj. Čau. Hodili sme dole. Môžem ti alko dať, hej? Ja to máte, máte mi alko? Taká čaj pre deti. Daj ja, si alko. Nie, ja si dám alko určite, lebo Tane je tehotná. Čo, daj si, ja to posvrkala, ne? Človek iný. Že Tania, že vraj, ty si dáš iba nealko. Vyvalená, že nejaké cudzie dieťa klopej. Na mne je to taká šťanka, podľa mňa. Čo, možno by si stihla do školy a ty ma na tom budeš žiť. Peťko. Vero, poď, podržíš poháre. Peťko, my chceš tak hovoriť, že my si to doniesli, ako bolo napísané, veď? Dôležite. Môže alkohol. Tak ale povedal, že nemôže alkohol a dáš si z jeho. Nie, ja musím Môžeš aj guličky, no? Hej, máš normálne takto. Nie, vôbec mi to nestrieľa. Čaute, susedia, poďte, čo vás pozdravia. V pohode. Niečo som doniesla, nejaké... Poď, aj pohár si doniesla, výborne. Že, lebo tu sa dá zohrievať, vieš, na tom. Aha, super. Po tomto, degustujem 18.